Takže pán, dneska je 198. realizačný tréningový deň, ideme to rozprúdiť. Je to s nami aj náš Krištof, náš pán Štolverka. Púšťa kožuch. Púšťa kožuch je trochu nesvoj. Ale musím si uvedomiť, že je čas to rozprúdiť. Poď sem, ideme. Dneska je 198. realizačný tréningový deň, je 6.6.2024. Začíname 19.37, skladom aj zvukový záznam. Začíname 19.38. Dneska sú živožrty 15.15, 14.14, 13.13, 12.12 a 11.11. Začíname predne zadné, bum bum bum. Good, skončíme zvukovú stopu, pán Štolverko už odletel, chytil trošku. Takže pán, dneska je 198, ale chceš ten tréningový deň, ideme to rozprúdiť. Je to s nami náš Krištof, náš pán Štolverka. Púšťa kožuch. Ešte kožuch je trochu nesvoj, ale musí si uvedomiť, že je čas to rozprúdiť, lebo aj zvuk sedí. Je čas to rozprúdiť, pozrieme, čo tu máme nové. Ideme si dať vestu a ideme to vytočiť. Dobre. Slavkovský je hovno. Slavkovský nevie hrať hokej. Keď som videl, keď som videl Slavkovského, čo robí na tom mladé, nerobí absolútne nič. To je nejaký iluzionista, ktorý oklamal ľudí nejakou ilúziou, že vie odsýpať hokej. Ale ľudia sú proste kokoty. Ja neviem, či si nevedia otvoriť oči, ale ja som pozeral ten hokej. Slavkovský nerobil ani piču v tých zápasoch, nerobil nič. Žiadny kvalitný ťah som od neho nevidel, žiadne predvídanie, žiadne potiahnutie puku, nič. Jediné, čo robil v tých zápasoch, sú grimasy. Grimasy, tvaril sa ako skurvici. Slavkovský vie asi tak odsýpať hokej, ako je mňa odsýpať futbal. Ako nemá, že som zlý vo futbale, ale nie som ani profesionál vo futbale. To isté Slavkovský. Není zlý v hokej, neviem, že zlý. Ale Slavkovský mal profesionála pekne ďaleko. Ten primitív nevie ani potiahnuť puk, nevie predvídať, nevie nič. Jediný dôvod, prečo on sa javí, že niečo vie, je, že neviem kvôli čomu jednoducho, neviem. Iluzionista, oklamal ľudí, nedáva to zmysel. On nič nevie. Som ho videl na tom mlade, on nič nevie. On vie na tom mlade asi to, ako ja vo futbale. Až podľa mňa by som ešte oflovoval lepšie ako on v hokeji. Ja to zmysel. Nevie predvídať, nevie sa postaviť na tom mlade, nevie žiadny individuálny prejnik nevie spraviť, žiadne potiahnutie puku. Strieľa takisto nevie, dal 0 gólov. Dal 0 gólov na šampionáte.
Right. Nikto nič nehovorí. Nikto nič nehovorí. Slavkovský nevie ani pak nakoli. 0 gólov na šampionáte ako útočník. Iluzionista. A šokej si stále za mňa veľké hovno. Slovensko nemá už kvalitný hokejista. Porovnáme to s... Vždy musíš porovnávať s dobou, hej? To znamená, títo hokejistov, ktorý máme my, sú oveľa, oveľa horší ako hokejisti, ktorí majú väčšina štátov v Európe. Čiže už tamto. A dneska tie 2 jednotky, teda dneska tie 0-ky. Nebolo to najlepšie. Od najlepšie. Dneska sme vytočili solidný počet, teda 0 ako sme vytočili dneska. 0 aký, hoj, začínajú točiť sa rodovej kis. 0 aký sa pekne otačuje. To som povedal. Takže ste vytačili toho nulakov, čiže má si nekvalitnú. Aký je dneska na napojka? Dneska je... Čo bolo posledný?
Ani trošku. Ani trošku. Vždycky chaotic. Vždycky chaotic. Myslím, že je to chaotic peach. Ja som si istý. Ako hneď ten čierny je pekne smetný. Pekný smeduch. Musel nepiť asi celý deň. Pekný smeduch. Došiel sa napiť a odletel preč. Smeduch. Pekný smeduch. Pekný smeduch. Pekný smeďoch. Takže tá umlo, ako sme dneska vytočili. Iba dve prehry. Spiati sme videli tej zápasy, čo veľmi soli.
Jednak posledný, čo je jedno. Znamená 198. Relaxačný tréning, uvidenie s hranami. Bolo 6.6.2024. Skončili sme 19.55. Segment trval 17 minút a 45 sekúnd.